Meditácia Ľubomíra Stančeka 22. decembra Lukáš 1:46-56 Splnil, čo sľúbil našim otcom. Advent to nie je len čas očakávania, ale aj čas splnenia. Veď ten, ktorého očakáva svet, je už prítomný v lone panenskej matky. Ona zároveň matka očakávania vydáva o tom svedectvo. Splnil, čo slúbil našim otcom. Zem ešte neuzrela svojho spasiteľa, narodeného zo ženy, ale tá žena už o ňom vie. Vie, že on už je. A vo svojom hymne Magnificat vydáva o tom svedectvo. Advent to je čas prorokov a proroctiev, čas Izaiáša, Micheáša, Jána Krstiteľa. Ale aj čas Márie, ktorá dnes vystupuje ako prorokyňa a kráľovná prorokov. Blahoslaviť ma budú všetky pokolenia. A ako presne sa to splnilo? Toto proroctvo sa neprotiví pokore pánovej služobnice. Jej pokora celú chválu svojej veľkosti pripisuje výlučne Bohu. Mária v tomto hymne oslavujúc Boha, oslavuje ho v sebe a seba v ňom. Magnifikát to nie je len proroctvo. Výbuch inšpirácie, ale aj výbuch radosti. Spasiteľ sa ešte nenarodil, ale Mária už spieva hymnus vďačnosti a zároveň neopísateľnej hrdosti. Hovorí jeden z básnikov. Väčšinou mi je rozkošou cesta než príchod. Možno teda tiež povedať, že väčšou radosťou je očakávanie šťastnej a istej udalosti, než dokonca samotná táto udalosť. Preto, hoci spievame o čase smutnom, adventnom, je to však čas veľkej radosti. Zvlášť, že tento radosný fakt príchodu sa uskutočňuje vo chvíli každého premenenia, to znamená 4-krát za sekundu na celej zemeguli. Zdieľame radosť Najsvätejšej Matky? Amen.